Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer, tak ďakujem Marianovi, že ma predstaví. Tak pre tých, ktorí ma ešte nepoznáte, čo je asi väčšina z vás, ja sa volám Angelika Vavrová, mám v Prievidzi centrum, Avra centrum, kde sa venujeme rôznym aktivitám na duševný, duchovný a pohybový rast. Takže máme tam aktivity aj fyzické, aj takéto na osobnostný rast. Dnešná téma dnešnej prednášky je teda, ako povedal Marian, sebavedomie a sebaúcta, pretože toto je moja parketa, ktorou sa ja najčastejšie a najradšej zaoberám. Druhá taká moja vášeň je zákon príťažlivosti, ale tak na dnes sme vybrali pre vás túto tému sebavedomie a sebaúcta. Takže začnem tak, ako klasicky začínam každý môj seminár a každú moju prednášku o sebavedomí. Chcela by som vám najprv vysvetliť z môjho uhla pohľadu, čo slovo sebavedomie znamená. Sebavedomie je veľmi často skloňované slovo, často o tom počúvame, čítame, vidíme to napísané a veľmi často používame toto slovo pri hodnotení iných ľudí. Ako ste si určite všimli, ten má nízke sebavedomie, ten má obrovské sebavedomie, tomu by bolo treba naložiť, aby trošku išiel dole a tak ďalej a tak ďalej. Čo toto slovo sebavedomie vlastne znamená? Podľa vás vie niekto? Čo to doslovne znamená, slovo sebavedomie? Uvedomovanie si seba. Výborne, no vidno, že už chodíte, už ste tu niektorí asi 68 krát, takže super. Áno, sebavedomie znamená uvedomovanie si seba samého, sebavedomie. Som si vedomý o tom, kto som, čo som, aké sú moje pozitívne vlastnosti, aké sú moje negatívne vlastnosti, z čoho mám strach, z čoho mám pocity viny a tak ďalej a tak ďalej. Veľmi veľa ľudí toto slovo si zamieňa alebo používa ho nesprávne. Často sa stretávam s tým, že príde do miestnosti niekto, kto je vyslovene arogantný alebo zakomplexovaný, ale jeho obal, to ako vystupuje, naznačuje pre druhých ľudí to, že je sebavedomý. Že sa nebojí, že vystupuje suverénne, ale to ešte neznamená, že ten človek je sebavedomý. Keď je niekto sebavedomý, to znamená, že si je vedomý všetkého, čo sa jeho týka. Aj toho pozitívneho, aj toho negatívneho. Sebavedomie v žiadnom prípade nie je. Malo to byť nejaký kurz o tomto, čo vravíte, ale neviem, či nie tu alebo tu. Dobrý večer, tu. O 11. Áno, nech sa páči. Čakáme vonku, je tu ešte nie jedna pani náhodou. Aha, nech sa páči, sadkajte si. No, takže pri tomto by som vám chcela aj povedať to, čo vlastne sebavedomie nie je. Sebavedomie nie je, keď niekto niekoho ponižuje a po chrbte iných sa šplhá hore a dostane sa hore a máme pocit, že niekto je vyššie nad nami na úkor toho, že nás tlačil dole. Toto nie je sebavedomie. Toto sebavedomí ľudia nerobia. Sebavedomie nie je tiež reprezentované alebo vynúcované napríklad krikom. Ako náhle niekto po vás kričí a takouto formou sa vám snaží dokázať, že on je sebavedomejší ako vy, toto tiež nie je sebavedomie. Sebavedomý človek pozná presne do detailu svoje pozitívne aj svoje negatívne vlastnosti. Keď začínam môj seminár o sebavedomí, dám ľuďom na začiatku úplne jednoduchú úlohu, s ktorou ale 90% ľudí, ktorí sú tam, majú vždycky problém. Chcem od nich, aby mi povedali dve ich pozitívne vlastnosti a dve ich negatívne vlastnosti. Neverili by ste, koľkí ľudia s týmto majú skutočný problém, si zadefinovať dve základné vlastnosti, buď pozitívne alebo negatívne. Častokrát to naše sebavedomie je tak nízke, že nechceme sa ohodnotiť a nevieme si povedať, v čom sme skutočne dobrí. Negatívne vlastnosti tak isto nevieme povedať, lebo v našej spoločnosti nie je akceptované, keď má niekto negatívne vlastnosti alebo keď robí nejaké chyby. Pri tomto si však treba uvedomiť, že ja ako osoba som tvorená z plusov a mínusov. Všetko som ja. Aj to pozitívne, aj to negatívne som ja. Takže
stretávam sa s dvomi extrémmi, že buď ľudia vedia popísať len tie negatívne vlastnosti, alebo naopak vedia popísať len tie pozitívne vlastnosti. Robím taký test na začiatku seminára a robím ho potom na konci. A väčšinou to, ako sa ľudia ohodnotia na začiatku toho seminára, je úplne niečo iné, ako im vyjde na konci toho seminára. Častokrát nevieme sami seba ohodnotiť tak, aký skutočne sme. A toto všetko súvisí s našim sebavedomím, lebo priznať si nejaké negatívne vlastnosti alebo príliš vyzdvihnúť pozitívne vlastnosti, nevieme to urobiť, nevidíme na seba a preto nám veľakrát pri tomto môžu pomôcť ľudia, ktorí sú okolo nás. Veľmi dôležitý pri tomto je zákon, ktorý sa volá zákon zrkadlenia. Vlastne všetci ľudia, ktorých stretávame, všetci ľudia, ktorí sú okolo nás, je jedno, či toho človeka stretnete na 5 minút v električke alebo v autobuse, je jedno, či vás prevádza životom 5 rokov, alebo je jedno, či vás prevádza životom 20 rokov. Každého človeka, ktorého máme vo svojom živote, máme ho tam preto, lebo nás prišiel niečo o nás samých naučiť. To znamená, že on nám dáva nejaké zrkadlo. Popíšem vám to napríklad na takom príklade, že je pár, v ktorom očividne jeden manipuluje a druhý je manipulovaný. Nie je to ten, ktorý manipuluje. Dobrý deň. Ten, ktorý manipuluje, tak on sa má niečo naučiť od toho človeka, ktorý je manipulovaný a zase naopak, ten, ktorý je manipulovaný, on sa má naučiť určiť si svoje hranice. A čím viac my sa nepoznáme a čím viac my v sebe tie niektoré vlastnosti potláčame alebo tie slabosti, ktoré nám nejdú, príde niekto, kto nám to bude dennodenne na dennodennej báze ukazovať. Pozri sa, čo ja s tebou robím, ty si určí hranice. A my, väčšinou ľudia, reagujeme tak, že my sa nahneváme na toho človeka, ako sa k nám správa, čo s nami robí, ale nezamyslíme sa nad tým, čo nám tento človek v zrkadle ukazuje. Ako náhle sa začneme pozerať na vzťahy cez tento zákon zrkadlenia, budeme si vedieť presne zadefinovať, aké vlastnosti máme. Vždy, keď máte oproti sebe človeka, on vám ukazuje vaše vlastné vlastnosti. To znamená aj tie pozitívne, aj tie negatívne. Keď napríklad vidíte nejakého človeka, ktorý sa vám zdá úžasný, zdá sa vám, jak dobre vyzerá, zdá sa vám, že perfektne robí svoju prácu, zdá sa vám, že je ľudský, zdá sa vám, že má perfektné vzťahy. Keď vy toto na nejakom človeku vidíte a viete to obdivovať, to znamená, že takú istú vlastnosť máte aj vy. Len tá vlastnosť vo vašom vnútri nemusí byť rozvinutá, pretože tým, ako sme žili predtým, tým, aké sme mali detstvo, nabalujeme na seba rôzne strachy, traumy a bloky. Žijeme z presvedčení, ktoré sme si o sebe osvojili v detstve. Ja vo vnútri môžem byť úplne iná osoba alebo osobnosť, ako sa navonok javím. Ale vy začnete pozorovať ľudí okolo seba a vidíte, že na tomto sa mi páči toto, na tomto sa mi páči toto, toto by som chcela aj ja. A nepôjdete do toho, že začnete tomu človeku závidieť a ohovárať ho. My ženy sme v tom špeciálne, no veď si to priznajme, aha, chudá je, pekná je, aj dobrého muža má, no určite bude chorá, že toto my ženy robíme radi. Ale keď sa na to pozrieme úplne opačne, že sa na to pozrieme, že ako to ona robí, aha, aj chudá je, aj pekná je, aj dobrá je, aj dobrého muža má, idem sa to od nej učiť, idem to obdivovať, idem sa na to pozrieť, ako by som ja toto mohla dosiahnuť. Keď si to všimnem, jednoducho to mám v sebe. Čo sa týka negatívnych vlastností, funguje to rovnako. Robím to tak, môžete si to vyskúšať, toto je jeden test, ktorý funguje. Zoberte si nejakého blízkeho človeka a spíšte si negatívne vlastnosti, ktoré on má. Tie, čo vás najviac vytáčajú. Hej, napíšte si, ja neviem, rozčulujem, alebo je neporiadny, rozčulujem, alebo chodí neskoro, rozčulujem, alebo veľa rozpráva, rozčulujem. Hej, napíšte si tieto jeho negatívne vlastnosti, je arogantný, agresívny, čokoľvek manipuluje. Napíšte si to tam.
A potom si zoberte tento zoznam a zafajknite všetky vlastnosti, ktoré si myslíte, že máte vy. Tak napíšete zoznam 10 vlastností, špeciálne u manželských párov je toto geniálne cvičenie. Napíšete zoznam 10, 20, 30 vlastností podľa toho, ako dlho ste spolu a zafajknete si nejaké 2-3, si zafajknete, hej, ale potom tento zoznam zoberte a dajte ho človeku, ktorý vás veľmi dobre pozná. Ten tých vlastností zafajkne ďaleko viac. Určite. A potom je len na vás, či začnete hystericky kričať na toho človeka, že ty ma vôbec nepoznáš, ja som takáto. To není pravda, že som agresívna. Vráť mi ten papier! No. A postupne, keď sa začnete o tom rozprávať a začnete sa pýtať samých seba, je toto skutočne tak? Ja som toto robila s mojimi najbližšími kamarátkami, ktoré fakt veľmi, veľmi dobre poznám. Tak vypísali si vlastnosti, napísali 10 vlastností svojho manžela a začiarkli 5 vlastností. A teraz sme išli vlastnosť po vlastnosti. A presne som im dala príklad, že neviem, vadilo jej, že jej muž je arogantný, hej? A ona si to nezafajkla, že ja arogantná, ja som určite není arogantná. Tak som jej presne popísala situáciu, v ktorej som ju ja zažila a zachovala sa arogantne. Vec je tá, že my na seba nevidíme, preto potrebujeme týchto ľudí okolo seba, lenže ako my ľudia fungujeme, my fungujeme tak, že my sa nahneváme na tých ľudí, ktorých okolo seba máme, tie vzťahy riešime hnevom alebo rôznymi spôsobmi. Keby namiesto toho sa opýtame, čo mi tento človek o mne hovorí, prečo som tohto človeka musela stretnúť, čo sa mám od tohto človeka naučiť, veľmi rýchlo pochopíme, kto sme. Každým takýmto poznaním sa naše sebavedomie pomaly po krôčikoch zvyšuje. A najlepšie je na tom to, že my sa naučíme prijímať tie negatívne vlastnosti. Každá negatívna vlastnosť, ktorú máme, vznikla kvôli ochrane. My sa negatívnymi vlastnosťami do určitej miery v určitých situáciách vlastne chránime. Proste sú ľudia, ktorých vidím a začnem kričať. Ale ja viem, prečo začnem kričať, pretože ten človek má takú silnú aroganciu a agresivitu v sebe, že keby jeho nechám prvého, on by ma prevalcoval. A ja to viem, že by ma prevalcoval. Takže niekedy sa chováme úplne nevysvetliteľne, ale naše inštinkty fungujú. Takže tým chcem povedať to, že vôbec sa netreba odsudzovať za negatívne vlastnosti. Ja ich aj nerada volám negatívne, ja ich volám proste opačné k tým pozitívnym. Ako náhle v sebe vypozorujete nejakú negatívnu vlastnosť, nerobte s ňou vôbec nič. Vôbec musíte. Keď vám tá negatívna vlastnosť začne spôsobovať problémy v živote, že sa napríklad som nerozhodná. Áno, som nerozhodná. Čo teda není môj prípad, ale veľa ľudí to má, že som nerozhodná, neviem sa rozhodnúť. Pokiaľ mi to nespôsobuje problémy, pokiaľ mám stále okolo seba niekoho, kto za mňa rozhoduje, vtedy ale musím prijať, že nežijem svoj vlastný život, vtedy nechávam všetkých dookola rozhodovať o tom, čo ja budem jesť, čo ja budem piť, čo ja si oblečiem, aké zamestnanie budem mať, koho si zoberiem za muža, na akú školu pôjdem, koľko detí budem mať, vtedy nechávam ostatných ľudí, ktorí za mňa rozhodujú. Pokiaľ je to so mnou v poriadku a ja som šťastná a spokojná, nikoho do toho nič, že ja som nerozhodná. Mne to takto vyhovuje, je to fajn. Pokiaľ ale ja zistím, že som na ceste v tom živote a táto moja nerozhodnosť mi spôsobuje problémy, lebo ja už dávno viem, že nemám byť v tej práci. Ja už dávno viem, že nemám byť v tom vzťahu. Ja už dávno viem, že si nechcem objednávať ten vyprážaný syr, lebo si ho objednáva môj manžel a ja by som si radšej dala tú rybu, ale neviem sa rozhodnúť. Pokiaľ to príde do tohto stavu, tak potom je to vec, ktorú potrebujete vo svojom živote zmeniť. Na zmenu akejkoľvek vlastnosti alebo čohokoľvek v živote existujú 4 základné, úplne jednoduché kroky. Prvý je, že si tú vec pomenujem. A tento prvý je zväčša najťažší, lebo veľmi ťažko sa nám menujú sa nám veci na sebe, už som predtým o tom rozprávala.
My vidíme, aký by mal byť náš muž, aké by mali byť naše deti, ako by sa mala správať kolegyňa a tá moja kamarátka, čo to zase urobila hlúpaňa, mne by sa to nestalo. Toto my všetko vidíme a toto my vieme perfektne pomenovať. Ale keď už príde na nás samých, že sa máme pozrieť na seba a pomenovať veci na sebe, je to oveľa ťažšie. Až to naozaj chceme urobiť, požiadame o pomoc. Keď už zistíme, ten život nám stále ukazuje situácie, keď sme nerozhodní, stále nás dáva do situácie, aby sme sa rozhodovali. Život nám to stále ukazuje, čo na sebe my máme meniť. Pokiaľ prídete do bodu, že to chcete zmeniť, prvé potrebujete to pomenovať. Keď ste nerozhodní, je to veľmi jednoduché. Proste nakopia sa vám situácie v živote, zrazu začnú odpadávať ľudia, ktorí doteraz za vás rozhodovali, alebo začnú mať toho dosť a začnú vám hovoriť, že vieš čo, neviem, rozhodni ty, mne je to jedno. Problém s rozhodovaním, viete, prečo sa nevieme rozhodovať? Viete, aký je najväčší problém pri rozhodovaní? Prečo to nevieme urobiť? Nechceme prebrať zodpovednosť. Nechceme prebrať zodpovednosť. Lebo ako náhle urobíte rozhodnutie akékoľvek, to rozhodnutie je na vás a to znamená, že vy za to preberáte zodpovednosť. Urobte si malý test s priateľmi, s kolegami, postavte sa, idete niekam na večeru, idete niekam na kávu, spýtajte sa, kam ideme na tú kávu. Polovica z nich vám povie, ja neviem, mne je to jedno. Sadnú si a začnú nadávať, že tu je zima, tu sa fajčí, tu nemajú dobrú kávu, ale keď ste sa pýtali, kam ideme na kávu, bolo im to jedno. Takto najľahšie zistíte, či sa ľudia vedia rozhodovať alebo nevedia. A pokiaľ ste kolektív ľudí, ktorí sa stretávate často, tak tam máte presne typy, ktorým je to jedno, sadnú si a pindajú. Potom tam máte ľudí, ktorým je to jedno a fakt im je to jedno. A potom tam máte ľudí, ktorí stále rozhodnú za celú skupinu a sú pripravení na to, že možno aj rozhodli zle. Takže problém s rozhodnosťou je jedine ten, že bojíme sa potom toho výsledného efektu a tej zodpovednosti za to rozhodnutie, ktoré sme urobili. Takže na tejto nerozhodnosti vám to vysvetlím. Pomenujeme si, áno, som nerozhodná, začlenila som sa v skupine, áno, ja som tá, ktorá vždycky povie, že áno, je mi to jedno a potom si sadnem a hovorím, že mohli sme ísť vedľa do podniku, no ale čo už, keď už tu sedíme. Druhá vec je, že to na sebe príjmem. Akúkoľvek vlastnosť, ktorú na sebe objavíte, najťažšie je to prijať. Viete, čo to znamená niečo skutočne prijať? Že to proste akceptujete, že to je bez pocitu hnevu. Keď čokoľvek, hociakú udalosť musíte prijať, napríklad zoberme to, že prišli sme sem do tejto miestnosti, ja som tu prvýkrát, páči sa mi táto miestnosť, dopredu vám hovorím, páči sa mi táto miestnosť, ale poviem si, že, čo ja viem, je to také, mohlo to byť aj väčšie, ja neviem, stojím tu, mohla som aj sedieť, ale toto je, zhodnotím, ale nevadí mi to. Je mi to jedno. Nehnevám sa. Proste takto to je, takýto je fakt, proste stojím, je to tu také, ako tu je. Áno, takže som to prijala, nehnevám sa. Tiež by som to mohla urobiť aj naopak, že by som za celú prednášku zaoberala tým, že Pane Bože, toto je čo za priestor, a toto tu je prečo, a tie skrine, a to čo tam majú, aké knihy, a to prečo stále to neodpratali. No nič, mohli to byť aj také plagatiky. Toto by bolo neprijatie situácie, lebo by som to rozoberala celú hodinu ja by som nevedela, o čom hovorím, a ani vy by ste nevedeli, o čom hovorím, lebo ja by som sa sústredila na to, ako toto vyzerá. Takže keď prídem na to, že som nerozhodná, už si to konečne pomenujem, potom to príjmem, lebo si poviem, dobre, je to fajn, som to ja, v tejto situácii som sa fakt zachovala nerozhodne, a prinieslo mi to do života toto a toto trápenie, alebo takúto udalosť, ktorú ja už musím len prijať. Takže prijímam to, že som nerozhodná bez toho, aby som sa na seba nahnevala. Ďalší krok, veľmi dôležitý, ktorý odporúčam sa naučiť všetkým a pri všetkom, je vedieť si to odpustiť. Lebo my sa tu bavíme o nerozhodnosti typu, že dám si kávu, čo si dám na obed, dám si džusík, alebo do ktorej reštaurácie pôjdem. Ale niekedy to, že sme nerozhodní, naozaj nás vie nás to dostať do situácie v živote, ktorá nemusí byť ľahká. Lebo aj to, že prichádzajú nám udalosti v živote do života a my musíme reagovať. Aj to, že nejako nezareagujeme, aj tými vytvárame situácie.
Lebo veľa veciam by sme mohli zabrániť, veľa vecí by sa mohlo udiať úplne inak, keby do toho nejako vstúpime. Takže v niektorých prípadoch si naozaj treba odpustiť, že áno, v tejto situácii som bola dosť nerozhodná, mohla som to urobiť inak, keby som sa rozhodla, ale to už bolo. Čo bolo, to bolo. Za minulosťou treba urobiť hrubú čiaru, lebo minulosť nevieme zmeniť. My vieme zmeniť len to, čo sa deje práve tu a teraz. A práve tu a teraz viem ja na mojej nerozhodnosti zmeniť jedine to, že sa rozhodnem, že budem rozhodná. Najprv si to pomenujem, príjmem to, odpustím si všetky svoje doterajšie nerozhodnosti, ktoré mi spôsobili v živote nejaký problém. A štvrtý, posledný bod je, rozhodnem sa, že budem rozhodná. Všetky veci v živote, ktoré sa chceme naučiť a sú pre nás nové, učíme sa ich tak, že jednoducho ich začneme robiť. A začneme ich robiť ako kto. Každý sme úplne rôzne typy. Prosím vás, neporovnávajte sa. Nikdy sa s nikým neporovnávajte. Každý sme sem prišli s nejakým poslaním na tento svet. Niekto je nositeľ rozhodnosti, spolupráce, lásky. Niekto je nositeľ radosti, šťastia a smiechu. Niekto je nositeľ zodpovednosti, systému a poriadku. Každý sme tu nositeľom niečoho iného. A ja keď som nositeľ rozhodnosti, ja sa nemôžem porovnávať s niekým, kto je nositeľom, ja neviem, smiechu a dobrej pohody. Lebo ten človek sa síce obráti všetko na srandu, na smiech, čím vniesie do života veľa ľuďom ľahkosť a radosť, urobí presne to, čo má urobiť, ale keď budem chcieť od neho rozhodnutie, kam ideme na kávu, on mi povie, že jemu to je jedno, lebo on sa bude smiať, aj keď tam bude neviem ako, jemu to bude smiešné. A na to ten človek tam je. Takže pokiaľ nie ste nositeľom zrovna rozhodnosti, tak sa neporovnávajte, že bože, to sa jak rýchlo rozhoduje. Keď to vidíte na niekom a páči sa vám to, tak to obdivujte. A keď tú vlastnosť chcete v sebe prebudiť, nech ju máte aj vy, tak to jednoducho začnete robiť a začnete to robiť na jednoduchých veciach, že keď sa vás najbližšie spýta manžela alebo manželka, čo by si dala na večeru, alebo čo by si dala na večeru, no tak už nepoviete to klasické 20-ročné, je mi to jedno. Poviete normálne, dala by som si, alebo dal by som si čokoľvek. Alebo keď sa vás čokoľvek takéto malé, jednoduché opýta niekto, tak si vy sa rozhodnete, že sa budem rozhodovať za seba. A vy to rozhodnutie urobíte. Najprv na malých veciach a zistíte, že sa vôbec nič nestalo. Dokonca zistíte, že sa vôbec nič nestalo, ani keď sa rozhodnete zle. Problém v tomto rozhodovaní je to, že musíme akceptovať, že nie sme dokonali. A keď sa niečo učíme, tak musíme akceptovať to, že budeme na začiatku robiť chyby. Je to úplne normálne, to je normálny, prirodzený vývoj, prírodné zákony. Najlepší príklad, ktorý najradšej uvádzam, sú malé deti. Pozrite sa na malé decko, sledujte malé dieťa, keď sa učí chodiť. Koľkokrát to dieťa padne? A to dieťa si nikdy v živote nepovie, že ja sa už nepostavím, ja už som toľkokrát padla, ja už som toľkokrát urobila chybu, že ja sa už nepostavím. Keby toto urobíme, keď sme boli malí, keby toto urobíme, tak nikto z nás doteraz nechodí. Uvedomujeme si to? Lenže my ak rastieme a nabalujú sa na nás tie negatívne presvedčenia a tie trámičky a tie bloky, my máme stále viac a viac strachu a stále viac a viac o sebe pochybujeme a stále viac a viac sme presvedčení, že nemôžeme robiť chyby. To nie je pravda. Keď chceme postupovať na ceste v poznaní a chceme sa posúvať niekam vyššie, my musíme robiť chyby. My sa na tých chybách učíme. Keď urobíme chybu, tam je potom dôležité, aký postoj k tomu zaujmeme. Keď urobím chybu a ja sa proste pol roka alebo rok bičujem za to, že som urobila chybu a nedokážem sa sústrediť na nič iné, toto je už zlé. Ale keď ja urobím chybu, priznám to, áno, ja som urobila v tomto chybu, poučím sa z toho do budúcna, urobila som zase ďalší krok v mojom sebavedomí. Takže takto to zhruba funguje a na tejto ceste, keď si to tak premietate a keď si to tak sledujete, že čo vlastne treba robiť, treba prekonávať strach. Sú dve emócie, alebo neviem, ako to nazvať, pocit strachu a pocit viny. Toto sú najväčší nepriatelia zdravého sebavedomia, lebo keď si to tak vlastne zadefinujete, čo je to strach?
Čo je to strach? Bojím sa, čo bude. No, ja strach prirovnávam k väzeniu. Čo sa nám deje, keby ma niekto zavrie do väzenia, čo sa stane? Čo stratím? Slobodu. Áno, keď nás niekto zavrie do väzenia, my stratíme slobodu. Keď máme strach, my strácame slobodu. Lebo z čohokoľvek máte strach, vy si stávate takto steny tej väznice okolo seba, lebo ja som človek, ktorý rád cestuje, spoznáva krajiny, má všetky knihy Lonely Planet doma, všetko to má naštudované, poviete mi Rím, ja vám vysypem všetky pamiatky. Už si tam niekedy bola? Nie, nebola. Prečo si tam nebola? Lebo ja sa bojím lietať. Je niekto, kto je rodený cestovateľ, má to v krvi. Ja osobne som typ človeka, že ja niekam idem a ja netuším, čo tam je. Mne niekto povie, že ty kam ideš do Južnej Ameriky a to kam tam ideš? Ja hovorím, no do Limy, tam vystúpime a ďalej ja uvidím. Ja nie som typ, ktorý si dopredu všetko naštuduje. Ja si to tam potom tak postupne spoznám a ja som v šoku, keď sa z tej Južnej Ameriky vrátim a rozprávam o tom a sú ľudia, ktorí mi presne popíšu, ako to tam vyzerá, kedy to bolo postavené. A ja, že čo, ty si tam bol? Nebol, ja sa bojím lietať. Ja sa takýchto ciest bojím, ja proste nejdem. Ten človek by bol úžasný, keby sa na tie cesty vydá, keby tie poznatky z tej cesty priniesie domov a keby vzdelával ďalších ľudí. Lenže on to neurobí, pretože on sa bojí lietať. Koľko takýchto strachov všelijakých máme? Žijem vo vzťahu, ktorý mi nevyhovuje, kde mi není dobré, ako niektorí pesimisti hovoria, celé je zle, ale ja z toho vzťahu neodídem. Lebo to je zóna pohodlia, lebo síce mi to nevyhovuje, ale už to poznám. Jak som nedávno počula od jednej staršej pani, že ale veď to je zvyk, veď to už vieš, čo máš čakať. Veď toto je presne ono. Viem, čo mám čakať a radšej sa nedám do niečoho, čo neviem, čo mám čakať. Možno by to mohlo byť aj lepšie, no ale ja mám strach to skúsiť. A preto to neskúsim a preto ja si budem tam si radšej postavím ďalšiu stenu na to väzenie a takto ďalej a ďalej. Takže kedykoľvek vás prepadne pocit strachu, tak stačí, keď si uvedomíte, že pridala som si ďalšiu tehličku v mojej väznici. Pričomkoľvek, či chcete zmeniť zamestnanie, či chcete čokoľvek nové skúsiť alebo urobiť, je to úplne prirodzený pocit. Každý ten strach má, každý úspešný človek vám povie, že keď začínal, tak mal strach, tak sa bál. To všetci len vyzerajú po 20 rokoch super suverene. Ale tiež každý na začiatku ten strach mal a jediný spôsob, ako sa zbaviť strachu, je ten, že budete strach konfrontovať. Konfrontovať strach znamená, že budete robiť veci, z ktorých strach máte. A ono vám to ten život aj ukazuje. Ono vám prihráva do cesty takých ľudí a také udalosti, kde máte strach a nechcete to urobiť a nechcete sa pohnúť ďalej. No keď sa chcete pohnúť ďalej s tým sebavedomím, tak sa naučte prekonávať strach. Keď ste typ človeka, ktorý sa napríklad bojí rozprávať, prídete niekam na večerok a ste ten typ, čo si len zoberete pohárik, idete do kuta a hlavne si ma nikto... Ježišmaria, nechod za mnou, nerozprávaj sa. Nič mi nehovor, o čom sa ja budem s tebou baviť. Keď ste tento typ a chcete to prekonať, lebo vám je to trapné, že sa nemáte s kým porozprávať, lebo neviete o čom, lebo si myslíte, že každú otázku, ktorú položíte, alebo čokoľvek poviete, je trapné, musíte to začať robiť. A musíte riskovať to, že áno, možno, že to fakt bude trapné na začiatku. Lebo keď 20 rokov nerozprávate, alebo 10 rokov nerozprávate, áno, možno, že zašušíte takú otázku, alebo poviete takú vec, ja neviem, že naozaj to bude trapné a ten človek sa otočí a odíde. No a čo? Na toto je jedna. No a čo? Čo je dôležité pri tomto urobiť, pri prekonávaní strachu? Dôležité je to, že som urobila ten krok. Že som to skúsila. To, že vyšlo, že to nemalo 100% výsledok, no a čo? Veď decko tiež z perinky nevyskočí na nohy a nezačne hneď chodiť a behať po izbe. Tiež zo párkrát to dieťa padne. Takže na toto sú perfektné 3 slova. No a čo? Otočil sa mi chrbtom, no a čo? Je veľmi zábavné sledovať takto na takých nejakých zábavách alebo spoločenských udalostiach. Veľmi zaujímavé sledovať aj mužov, aj ženy. Zvlášť, keď vidíte, že sa niekto niekomu páči.
No to ja úplne zbožňujem. To je pre mňa taký celovečerný film. Ja si to vždy tak pekne nadabujem, lebo presne vidím, čo sa tomu človeku v hlave točí. Namiesto toho, aby sa zdvihol a povedal 3 slova a keď to nevinde, tak si povie, no a čo? Nie, budú sa okukovať. No, veď, dobre. Každý nejako, hej? Takže čo vám k tomuto môžem poradiť? Máte strach? Tak ho prekonávajte. V čomkoľvek. Dôležité je zase vedieť si pomenovať tie strachy, lebo niekedy tie strachy máme tak hlboko ukryté, že vôbec o nich netušíme. Ale zase ich viete si ich zadefinovať cez tých ľudí, cez to zrkadlo, alebo si ich viete zadefinovať tak, že príde nejaká udalosť, kedy to pocítite. Strach je úžasný v tom, že ho vieme veľmi dobre pocítiť na fyzike. Hneď sa začneme, každý má iný prejav, niekto ostane stáť, niekto prestane rozprávať, niekto niekam uteká, no každému sa to prejavuje nejak inak. Ale veľmi dôležité je to, naučiť sa prekonávať tento strach, lebo za každým, keď to urobíte, to sebavedomie ide o krok vyššie, poviete si, že no dobre, nebol to 100% výsledok, ale na budúce to bude ešte lepšie. Netreba sa nehať odradiť prvým zlým výsledkom. Keď si zoberete akýkoľvek životopis, akéhokoľvek úspešného človeka, nikto nič nedal na prvýkrát. Proste to je cesta. To je cesta, ktorou treba jednoducho ísť. Takže toto sú také 4 základné kroky. Pomenovať, prijať, odpustiť a rozhodnúť sa, že to zmením. Keď k tomu pridáte prekonávanie tohto strachu, tak uvidíte, ako sa vám život začne meniť dosť rýchlo. Jedna vec je pocit strachu, druhá vec, ktorá nám brzdí to sebavedomie, je pocit viny. Mnohokrát my sa rodíme s čipom pocitu viny. Každý sa s ním narodí. Každý ho máme a kto hovorí, že nemá pocity viny, tak mu to neverím, pretože pocity viny má úplne každý. Niekto ich má viditeľné, každodenné, stále o nich rozpráva. A niekto na základe pocitov viny koná. Napríklad niekto má vnútorný pocit viny, poviem vám situáciu, hej. V detstve napríklad sú 2 deti, vyrastajú ako súrodenci. Jeden súrodenec je chorý, druhý súrodenec je zdravý. Zdravé dieťatko v detstve, na základe toho, ako sa rodičia správajú, dostane vo vnútri pocit viny za to, že je zdravé a že okrem toho zdravia si už nič v živote nezaslúži. Rastiete, ste dospelá bytosť, ale vy neviete, že tento pocit viny máte, ale tým, že ho v sebe máte, priťahujete si k sebe udalosti nedostatku. V každej inej oblasti okrem toho zdravia. Nedostatku dobrých vzťahov, nedostatku peňazí, nedostatku vzdelania, lebo ste sami seba nevedomky na to odsúdili, lebo vy máte pocit viny, že nič dobré okrem toho zdravia vy si už v tomto živote nezaslúžite. To sú skryté pocity viny, o ktorých nevieme. To sa musíme fakt veľa o sebe učiť, aby sme sa k niečomu takémuto prepracovali, hej? Ale potom máte také tie otvorené pocity viny, že ja neviem, zavolajú ma kamarátky na večeru a ja to odmietnem, lebo som unavená, padám na nos, chcem si zľahnuť. Ja si síce ľahnem, ale 3 hodiny v tej posteli sa trápim, že Páne Bože, to jak som mi mohla urobiť. A oni tam teraz všetci sedia a teraz ma všetci ohovárajú, že ja som s nimi nešla a blá. A 3 dní ma to trápi a mám pocity viny, že som to odmietla. Adekvátne k tomu si priťahujem situáciu, že tie kamarátky sa ku mne aj tak správajú, dávajú mi to vyžrať, že som ja neprišla. Takže máme takéto dennodenné pocity viny, ktoré nám ale tiež zrážajú to sebavedomie veľmi na kolena. A preto si za každým, keď vás prepadne pocit viny, treba položiť otázku, je tento pocit viny oprávnený? Je naozaj oprávnený? No jasné, že keď kolegyni oblejem snehobiele šaty kávou na začiatku dňa o 7:30 a cítim sa za to zle, cítim sa za to vinne, no tak áno, na pár chvíľ je oprávnený ten pocit. Ale čo mi to pomôže, že sa budem za to 3 dní cítiť vina? No tak sa ospravedlním, skočím jej pre šaty, nejako to vyrieším a ďalej ten pocit viny ja nemusím mať. Hej? Takže na toto si tiež dávajte pozor, z čoho máte pocity viny, či sú pocity viny oprávnené a čo môžete urobiť preto, aby ste tento pocit viny nemali. Viete čo? Častokrát je to nejaká akcia. Hej? Ja mám pocit viny, že sa zle stravujem a že sa vôbec nehýbem. A teraz sa budem týmto pocitom viny zožierať 0,5 roka.
A nebolo by oveľa jednoduchšie, keby sa začnem hýbať a začnem sa zdravšie stravovať? Bolo. Len na to treba ten krok, na to treba urobiť ten čin. Ale toto je, ak sa budete vy o sebe dozvedať veci, stále viac a viac o sebe, tak toto sa vám bude postupne diať a postupne sa vám tie činy, tie kroky budú robiť ľahko, lebo ono to má takú následnosť. Myšlienka, slovo, čin. Pokiaľ ostaneme len pri myšlienke, toľko géniov nám zomrelo a sú pochovaní so svojimi geniálnymi myšlienkami v hrobe, lebo možno to niekomu povedali, ale nedokázali urobiť ten čin. Takže ono to vždy musí mať, keď chcete vidieť nejaké zmeny vo svojom živote, alebo niečo vo svojom živote chceme dosiahnuť, vždy to musí mať tieto 3 fázy. Myšlienka, slovo, čin. Môžem o tom rozmýšľať, keď už som si úplne istá, môžem to povedať a keď už to poviem, už to musím spraviť. Nepomôže mi, keď budem len rozprávať a tam skončím. Na tomto príklade vám veľmi dobre teraz vysvetlím tú sebaúctu. Čo to sebaúcta znamená? Každý človek prirodzene chce byť uznávaný. Toto má v sebe každý človek. Niekto to prizná nahlas, niekto to neprizná nahlas, ale každý potrebujeme k životu uznanie. Čo robíme my ľudia? My budeme vyžadovať uznanie od všetkých, ktorí sú okolo nás. Ja navarím nedeľný obed, no ja samozrejme chcem, aby to pochválil manžel, aby to pochválili deti, po prípade, aby o tom ešte ďalšie 2 dni hovorili. To by bolo úplne skvelé. Ale ja, ktorá 2 hodiny ten obed varím, prečo pre Boha ja čakám na to, aby mňa niekto za to pochválil? Toto je na nás ľuďoch trošičku chore, máme mi pár takých chorých uchyliek, nazvime to tak. Niekoho pochváliť. Aký máte pocit pri tom, keď niekoho chválite? Keď niekomu hovoríte niečo pekné? Aká je to vibrácia? Aký je to pocit? Je to dobrý pocit. Je to úžasný pocit. A my tento úžasný pocit nehávame na iných ľudí. A my by sme to tak robiť nemali. My by sme sa mali naučiť uznať samých seba za to, kto sme, za to, čo sme a za to, ako veci robíme. Keď ja varím nedeľný obed s radosťou a s vášňou a varím ho preto, lebo ja ho variť chcem a ja mám z toho radosť, keď ten obed ja položím na stôl a pochváli mi to zvyšok rodiny, pre mňa to je pridaná hodnota. Pre mňa to je ešte na ten môj dobrý pocit, je to ďalší dobrý pocit a už je tá moja vibrácia zase vyššia. Ale keď ja som odkázaná len na to, že celá nahnevaná, ja ten obed nejako dosmolím, buchnem to tam na stôl a teraz ja čakám, či si to niekto všimne, či to niekto ocení. Nikto si to nevšimne a nikto to neocení. A nikto nepovie ďakujem. To sa proste vtedy nedeje, lebo je to presne zrkadlo a presne vám to tí ľudia ukážu, že moja zlatá, ty si na to nevarila s radosťou, ty si na to nevarila s láskou, za čo mám tebe ďakovať, že to dobre vyzerá, že sú tu 4 druhy jedla, môžem sa ti na to vykašľať. Lebo my nefungujeme navonok, jak my si myslíme, my fungujeme vo vnútri, my si posielame navzájom takto medzi sebou energie, rôzne energie. A ja môžem, neviem, akú krásnu hostinu na stôl pripraviť, keď ja som pritom nahnevaná, zdutá a lezú mi všetci na nervy, mne to aj tak nikto nepochváli. To je jedno, lebo oni so mňa cítia niečo úplne iné. Takže čo chcete, aby vám ľudia robili, to musíte prejaviť vy sami sebe. Čokoľvek. Tento svet funguje na princípe zákona príťažlivosti, to znamená, čo dávate, to dostávate. Doslova a do písmena. Akurát sa nikde všade sa hovorí o tom, chceš dostať lásku, daj lásku. Chceš, aby sa na teba niekto usmial, usmej sa ty najprv na ľudí. Ale v prvom rade my sa musíme naučiť robiť to sami so sebou. Keď ja chcem, aby ma niekto uznával, ja musím uznať sama sebe, že áno, varím fajn, chutí mi to, je to rýchle. Keď ja chcem, aby mňa uznali ľudia, pre ktorých prednášam, ja musím vedieť, o čom hovorím a musím vedieť uznať ja samu seba, že mám tú odvahu sa pred tých ľudí postaviť. Keď ja chcem, aby ma niekto uznal za prácu, ktorú ja v práci vykonávam, v prvom rade ja musím byť tá, ktorá to viem uznať, ktorá si viem na konci dňa povedať, že toto bol super deň, ja som to urobila super
A vtedy mi je viac menej jedno, či to urobí aj niekto ostatný. Samozrejme, že keď to niekto ostatný urobí, nadriadený alebo kdokoľvek, pridaná hodnota. Je mi ešte o to lepšie. Ale je to rozdielny pocit, keď ste na tom závislí, alebo to príde ako pridaná hodnota. To je proste... Toto, kým to nezažijete a kým si to nevyskúšate, tak je to veľmi ťažko popísateľné. Napríklad, poviem vám príklad s jedlom, hej, káva. Káva je podľa mňa úžasná tekutina a ja som závislá, priznávam sa, hej. Ale pokiaľ máte taký pocit závislosti, že keď tú kávu nemáte, neviete sa naštartovať, neviete bez toho fungovať, a dostanete sa do situácie, že tá káva nie je, nemáte si ju kde uvariť, nemáte si ju kde objednať a začnete byť mrzutí a nevrlí a začnete mať zlý deň kvôli tomu, lebo tú kávu nemáte. Toto je totálna závislosť, ktorá vás riadi. Ale keď máte radi kávu, že ste labužník, ako ja, že proste mám to rada, či vypijem 3 alebo 5, je to jedno, mám tú kávu proste rada, ale keď ju nemám, mne to nevadí. Viem sa bez toho vysporiadať. Není to pre mňa taký štarter, že keď nevypijem kávu, tak sa ráno nezobudím. Takže je to úplne iný pocit. Ja keď tú kávu mám, tak som rada. Tak mi to vyvolá dobrý pocit. Ale keď ju nemám, no tak ju nemám. Nepokazí mi to deň. A toto isté je aj s tým uznaním, aj s tou pochvalou. Samozrejme, že keď kdokoľvek príde a ma pochváli a uzná ma, samozrejme, že mám z toho radosť a spraví mi to veľmi dobre. Ale keď to urobíte najprv vy sami sebe, nie ste závislí. To znamená, že vy máte dobrý pocit zo seba a vytvorili ste si ho vy a nie je to o tom, že ty ma nikdy nepochváliš. Ty ma nikdy neuznáš. Ja som toto napríklad mala s mojím otcom. Môj otec, on je taký typ, on si myslí, že chváliť je zbytočné. On je makáč, on proste maká, veľa vecí v živote dosiahol, je to super človek, milujem ho, ale čo sa týka slovo, že pochváliť, jeden čas som s ním robila a on mal na to takú frázu, keď som mu hovorila, že musíš chodiť po tom dvore a nadávať všetkým. Nemôžeš im povedať niečo pekné na začiatok dňa. Na chválenie si tu ty, ja im poviem, čo treba robiť. Ja hovorím, no, tak to je fakt super. Ale ja som si uvedomila, že ja som to od neho chcela. Ja som mu to preto hovorila, len samozrejme, že som si nepovedala ja, že vieš, keby si ma pochválil, mne by to spravilo dobre, tak ja som to cez tých zamestnancov, že vieš čo, ale keby si ich ty tak pochválil, to by bolo super. No, ale jednoducho on chváliť nevedel. On to nevie, on to nevedel a proste... Tak ja som musela pochopiť, si hovorím, ja keď to budem od neho vyžadovať, on to aj tak nikdy neurobí. A ja budem stále nešťastná a ja budem mať stále pocit, že nerobím dosť dobre. Pritom sa mi podarili také veci, že som si hovorila ja sama pre seba, že toto sa mi jak podarilo, toto bolo úplne úžasné a išla som celá taká natešená za tatíkom do kancelárie a hovorím, že čo, dobre, nie? A on že, no fajn, ideme ďalej. A ja že, no super. A vtedy som to ja pochopila a v tom momente som mu začala byť vďačná a ja hovorím, že ty si mi dal taký dar, ani nevieš aký. Lebo ja som tedy pochopila, že to bolo o mne. To bolo o mne. Ja som sa mala pochváliť za to. Ja som sa mala uznať za to, že sa mi to podarilo. A od tohto momentu ja som mala pokoj. Ja som mala pokoj, mňa to viacej netrápilo. A potom som sa dozvedela, že môj otec ma chválil a on ma uznával, ale nerobil to priamo mne. Hovoril to ľuďom dookola a potom tí ľudia prišli, že aký je otec hrdý a neviem čo. Ja hovorím, super, aspoň niekomu to povedal. Ale preto vám to hovorím, zažila som ten pocit, aké to je, keď ste na tom závislí a závisí od toho vaša nálada, vaša práca. Veľakrát počujem špeciálne ženy povedať, že na čo to budem robiť, veď ma za to nikto nepochváli. No nerobte také veci. To znamená, že robíte vec, ktorú vy robiť nechcete. No tak to nerobte. A pokiaľ je to vec, ktorú spraviť musíte, lebo ste matka a musíte navariť a musíte upratať a musíte neviem čo, tak si k tomu musíte vybudovať taký postoj, že z toho máte dobrý pocit a musíte pochváliť samu seba, že to je super, jak som tie deti vychystala, to je super, že som dneska aj navarila, aj oprala, aj neviem čo. Takže toto je vlastne sebauznanie a sebauznanie je veľmi veľká podstata sebalásky. My by sme mali začať každý od seba, v čomkoľvek. Toto je ďalšia choroba, ktorú toto ľudstvo má, že každý rieši niekoho iného a každý sa stará do veci niekoho iného.
Každý by sa mal starať doslova a do písmena o seba a o svoje veci. A my stále tým pádom, že riešime týchto všetkých dookola nás, tým pádom my od tých ľudí stále niečo vyžadujeme. My od nich vyžadujeme uznanie, my od nich vyžadujeme lásku, my od nich vyžadujeme, aby sa o nás starali, aby sa o nás zaujímali. My toto všetko od nich vyžadujeme. Viete, prečo to robíme? Pretože si to sami sebe nedávame. My si nedokážeme dať uznanie, my si nedokážeme dať lásku. Ako náhle si to začneme dávať sami sebe, bude to v nás, tá vibrácia bude v nás a my to automaticky začneme priťahovať do života ľudí, ktorí nám automaticky začnú dávať lásku, začnú nám dávať uznanie. Takže keď sa hovorí, že dávajte lásku, áno, dávajte lásku všetkým naokolo, dávajte, ale začnite sebou. Čo to znamená? Toto sa ma veľa ľudí pýta, že čo to znamená sebaláska, čo to znamená dať si lásku. Úplne jednoduché. Kto v tejto miestnosti ešte nebol v živote zamilovaný? Všetci. Všetci poznáme ten pocit. Prosím? Že čo? Do seba. To keď si zaľúbený do seba, s vami sa chcem potom rozprávať. No, nie, tak normálne, že zaľúbený. Hej, tak všetci sme tu boli zaľúbení, zamilovaní, super. Viete si vybaviť ten pocit? Aké to bolo? Čo ste pre toho človeka robili? Čo ste si o ňom mysleli? Čo ste mu rozprávali, ako ste sa o neho starali. Brali ste ohľad na to, či sa mu to páči, či sa mu to nepáči, či by to chcel robiť, či by to nechcel robiť. Volali ste mu, pripravovali ste sa, chceli ste sa s ním stretávať, dávali ste mu to najlepšie, čo ste mohli zo seba. No a toto je presne to, čo máte robiť pre seba. Čo všetci máme robiť pre seba, keď si chceme prejavovať lásku. To znamená, keď idem niečo robiť, keď ma niekto o niečo požiada napríklad, nemohla by si toto pre mňa urobiť, predtým, ako tomu človeku poviem áno, ja sa musím opýtať, či nehovorím sebe nie. Presne ako keď ma kamarátky zavolajú na večeru a ja som vyflusnutá, padám na ústa. Ja viem, že ich by to veľmi potešilo, keby prídem. Ja viem, že to zorganizovali pre mňa, ale na čo tam pôjdem, keď ja som unavená a jediné, čo potrebujem, je spánok. Veľakrát im povieme áno a sebe nie. A ideme tam a ideme za hranice svojich možností. Oni s nás nič nemajú, pretože aj tak som unavená. Nemajú so mňa nič, ja mám zlý pocit a ešte mám aj deficit spánku. Takže sebaláska je, keď sa dokážete naučiť povedať druhým áno, vtedy, keď to je aj pre vás áno. Všetky tieto veci, ktoré sme ochotní robiť pre človeka, keď sme do neho zalúbení, všetky tieto veci sa naučme robiť pre seba. Keď sme do niekoho zalúbení, uznávame ho, rozprávame mu pekné slova. Rozprávame pekné slova sebe? Skúste si napísať sami pre seba list. Predstavte si seba a skúste si napísať ďakovný list. Čo by ste do toho ďakovného listu napísali? Bola by tam napríklad veta, že chcela by som mať vo svojom okolí ešte jedného takého človeka, ako som ja? Bola by tam taká veta? Nie, my sme kritickí a my budeme kriticky lúpať, na seba pozerať. My nemáme žiadnu hodnotu. Ten, čo stojí vedľa mňa, má tú hodnotu oveľa vyššiu. Ten má vyššie sebavedomie. Nie je to pravda. Každý z nás sme nejaká osobnosť a každý z nás sme nejaká bytosť, ktorá na tento svet niečo prináša. Každý má nejaké poslanie a nejaký dar, ktorý sem priniesol. Neexistuje druhá Angelika Vavrová na tomto svete. Neexistuje. Je ich pár, ktoré sa na mňa podobajú, ale aj tak neexistuje. Ani žiadna iná druhá, ľudská, Dominika, Pálo, neexistuje. Proste to je jedinečný jeden exemplár. A my si to nevieme vážiť, aký sme jedineční. A my si nevieme povedať, nevieme si nájsť na sebe. Prosím? Že sa hlasíš? Ja som myslela, že ideš povedať, že áno, a ja som dvojmo. No, takže neexistuje ďalší taký človek, ako ste vy. A toto si uvedomte. Dobre, máte aj chyby, aj blbosti sme narobili a každý sme ich narobili. Áno a čo? Áno a čo? Keď ja som vedomá bytosť a viem to, viem, ako to mám napraviť. O tých chybách vám poviem len jedinú vec. Iba opakovanie chýb
je hlúposť. Nie robiť chyby. Robiť chyby je prirodzené, iba keď tie chyby do kolečka točíme a opakujeme. A už 4. krát sa nám v živote točí tá situácia a ja 4. krát furt nechápem, čo mi tá situácia hovorí. To je napríklad, poznám ženy, ktoré boli 3-krát vydaté a 3-krát za alkoholika. Len prvýkrát to bol alkoholik, na ktorom to bolo vidno hneď z prvého šupu, že fíha. Druhýkrát to bol alkoholik, ktorý bol taký, že pol roka to vydržal a potom sa prejavil. Tretíkrát to bol alkoholik, ktorý mal sačko, kravatku, ale aj tak bol alkoholik. A furt to bol alkoholik. Prečo? To je stále alkoholik. Lebo tá žena nepochopila situáciu a nepochopila, čo sa v tej situácii od toho muža alkoholika má naučiť. Tak ten vesmír, alebo Boh, alebo neviem, ako to nazývate, on je nesmierne trpezlivý. A on vám to bude opakovať a opakovať a opakovať, kým to nepochopíme. Akurát prírodné zákony sú veľmi láskavé, ale láska je prísna. Niekedy sú to malé upozornenie, potom je to upozornenie väčšie a potom je to upozornenie veľké a niekedy môže byť až smrteľné. Preto hovorím, že chyby naozaj treba priznať a treba sa z nich naučiť a treba sa pýtať, čo mne táto udalosť mala povedať. No, Dominika sa nehlásila, Dominika mi oznamovala, že je už 6 hodín. takže neviem, chcete pokračovať ďalej, alebo chcete sa niečo opýtať? Máte niekto nejaké konkrétne otázky? Ešte pokračujeme? No, dobre. Tak mi potom kývaj, hej? Že kedy treba skončiť. Dobre, takže čo sa týka týchto chýb, tak na to chcem upozorniť. Je veľké nebezpečenstvo to, keď si nevieme chybu priznať. Samozrejme, že si vyberajte, pred kým tú chybu priznáte. Keď ste riaditeľ firmy a máte tam 20 zamestnancov, niekedy naozaj není moc vhodné, keď tam prídete a poviete, áno, ja som urobil tú chybu a nasypete si popol na hlavu. Je dobré, keď tým ľuďom dáte najavo, že viete o tom, že sa stala chyba a že viete o tom, že sa chyba stala aj na vašej strane. Ale vyberajte si ľudí, pred ktorými chybu priznáte, lebo niektorí ľudia to veľmi škaredo vedia potom použiť proti vám. Dôležité je to, aby vy ste si sami pred sebou vedeli priznať chybu a pokiaľ sú to ľudia, pred ktorými sa tá chyba priznať dá, tak to prosím vás urobte. Tým, že si nepriznáte chybu, čo sa deje, keď si nepriznáme chybu? Keď ja niečo zle urobím a nepriznám si chybu, automaticky nabieháva to, že obviním z toho niekoho iného. Keď ja prídem niekam neskoro, keby ja prídem na toto soáre o 6:00 a mala som tu byť o 5:00 a nepriznám si chybu, tak obviním Mariana, že nie, určite si mi ty hovoril, že o 6:00. Nie, ja si to pamätám si to, o 6:00 to bolo. Toto robíme. A vtedy veľmi ubližujeme druhým ľuďom, takže keď si nepriznávame chybu, automaticky obviňujeme z našej chyby niekoho iného. Lebo proste takto fungujeme. Takže nám to nejako nepomôže, lebo tým, že si my tú chybu nepriznáme, ono to nezmizne. Ten omyl nezmizne, on sa nevymaže, on sa nerozpustí. Tým, že my si nepriznáme chybu, tým urobíme len to, že si požiadame vesmír o ďalšiu takú situáciu, o ďalšiu skúšku, kde sa znovu môžeme prejaviť. A buď sa prejavíme tak, že tú chybu napravíme, čo ju napravíme ťažko, keďže si ju nepriznáme, alebo buď ju napravíme a ideme ďalej, alebo ju znovu opakujeme a takto do kolečka dokola. A toto nám určite sebavedomie nejako nezvyšuje. Preto je to dôležité vedieť o sebe všetky tieto veci. Čo najviac vecí môžete o sebe vedieť a čo najviac vecí vám ľudia okolo hovoria. Zistujte, pátrajte, čo o sebe viete. Sadnite si pred A4 a napíšte si tam normálne otázku, čo o sebe viem. Čo ma teší, čo ma bolí, z čoho mám radosť, v čom som ja najlepšia na svete, čo najlepšie robím, čo najradšej robím, čo úplne nerada robím, čoho na svete sa najviac bojím a čoho na svete sa najviac bojím. Väčšinou, keď nemáte zadefinované, čo je vaše poslanie alebo čo je váš dar, čoho sa fakt bojíte ako čert kríža, tak
v tej vašej najväčšej slabosti je väčšinou váš najväčší dar. Takže neodmietajte na sebe vôbec nič, len sa spoznávajte. A pritom, ako sa budete spoznávať, tak sa majte radi. No, aké je jednoduché, čo? A furt rieškame, že? Celé jednoduché. No, dobre, tak môžete, kľudne sa pýtajte, Bože, nebojte sa. No, neviem, ja môžem rozprávať ešte ďalších 5 hodín, ale neviem, akú tému mám na tých 10 minút ešte začať. No. Ja ešte jednu vec vám chcem povedať. Ja niečo vám nakreslím, dobre? Aspoň zhodnotíte, že... Viete, čo je toto? Čože? No nie, to je v mojom ponímaní človek, lebo ja neviem kresliť, viete, tak ja vám tu nebudem kresliť postavičky, dobre? Takže toto je normálny človek, hej, má ručičky, nožičky, predstavlivosť, hej, musíte mať pri mne predstavlivosť, hej? Tuto je mozog a toto je normálne, že telo, ľudské telo, hej? Bože. No. Že? No. Dobre, takže toto je normálne ľudské telo a toto je náš rozum, alebo mysel, alebo čo, ako to nazveme, hej? Rozum, mysel. Tuto v strede nás, tu sú také 3 veľmi zaujímavé veci. Srdiečko, duša a intuícia. Hej? Toto v strede, to je naše vyššie ja. Okrem toho, že krásne kreslím, ešte aj krásne píšem. Toto je naše vyššie ja a tento obal, čo je väčšie, to je naše nižšie ja. Čo? Všetci chcete vidieť to dielo. Poriadne, čo? No, dobre. Takže toto je naše vyššie ja, aj keď je to úplne v strede nás a je to úplne maličké. A toto je naše nižšie ja. Naše nižšie ja, naše telo, naše všetko je riadené našim rozumom, našim mozgom. A naše nižšie ja je riadené srdiečkom, intuíciou a tou dušou. Toto tu vo vnútri, to je časť toho vyššieho, asi všetci budeme súhlasiť, že je nejaká vyššia hmota, ktorá je nad nami. Je úplne jedno, ako si to nazvete. Boh, vesmír, vyššia inteligencia, nazvite si to, ako chcete. Kúsok z tohto je toto. Toto vo vnútri, toto vyššie ja, to má jednu povinnosť a jedno právo. Viete, čo to je? Toto vyššie ja má povinnosť zažívať lásku, radosť a pokoj. A toto vyššie ja má právo zažívať lásku, radosť a pokoj. Tam nič iné nie je. My by sme mali byť riadení týmto vyšším ja. Týmto vyšším ja by sme sa všetci mali riadiť, ale toto nižšie ja, kde máme celý ten rozum a všetky tie strachy a pochybnosti a negatívne presvedčenia, to presne vytvára okolo toho takýto obal. A preto sa musíme my spoznávať a preto musíme vedieť my o sebe čo najviac, aby my sme sa prepracovali k tomuto, čo nám toto vyššie ja hovorí. A toto vyššie ja nás nevedie k ničomu inému, len aby sme v živote zažívali lásku, pokoj a radosť. Keďže tento rozumček je príliš múdry a zatiaľ, bohužiaľ, väčšina z nás funguje tak, že nás riadi rozum, my toto tu nevieme cítiť. A my toto tu nevieme žiť. Keď sa nám to vymení, toto bude rozdávať rozkazy a toto len bude vymýšľať, ako to zrealizovať. To znamená, že keď ja cítim toto najprv hodinu denne, potom 2 hodiny denne, potom 20 hodín denne, ja viem, že moja jedna povinnosť a právo je zažívať radosť, pokoj a lásku. Toto ja viem. A moje vyššie ja, bude hovoriť tomu rozumu, že toto ja chcem a ty už môj pekný vymyslí, ako sa ja k tomu dostanem. A on to vymyslí. Len
On tak dlho chudák vládol, že mu to je hrozne ťažko ísť do tej druhej pozície. Veľmi dlho sme boli tak, že prvý rozum a druhé srdce. To je ako keď robíte niekde v nejakom podniku a teraz 20 rokov ste tam zamestnanec, obyčajný zamestnanec a teraz niekto príde, že no tak vy dvaja si vymeníte pozície, ty výkonný riaditeľ, ty poď sem dolu. On sa bude brániť, ale keď budete vytrvalí, vy ho presvedčíte. Vy ho presvedčíte a začnete žiť jedinú povinnosť a jediné právo, ktoré na tejto zemi máme, radosť, pokoj, láska.